len prejde, či to býva? Choď. Koho? Čakaj. Poď tu nesúknú. Ja si máš uné, aby si ten odstať. Nie, to nevadí. Poď, Kirša. Poď, Kirša. Poď. Tam je to, odopneš, ona hľadá väčšiu. Toto, odopneš. Tuto. Aha. Toto tu. No, jasne, odopneš. Jakože uši, hora. To by bolo. Ja, poďte. A čo tam má vodu? Nie, tam ona čaká večeru, takže ja to tam idem. A to kam jej dáme? Ja, prepáčte, to si tak dala do ruky automaticky.